Spolu sme vyrastali, bol to môj najlepší kamarát z detstva, tak mi predal byt cez realitnú kanceláriu. Takto sa začala 13-ročná cesta pána Karola za jeho peniazmi, ktorá stále nemá konca. Keď v roku 2000 predával cez kamaráta byt v Bratislave, netušil, že nedostane ani korunu. Urobil totiž zásadnú chybu. Zisk si neprevzal osobne, ale poveril tým realitnú kanceláriu svojho kamaráta. Právnik hovorí, nič horšie urobiť nemohol. Pokiaľ ide o peniaze, zmluvy a prevody, treba sa správať veľmi neutrálne. Nevidím dôvod, prečo by mal znovu niekto iný inkasovať za mňa ako predávajúceho kúpnu cenu. Jedinou istotou podľa neho je, ak peniaze dostanete priamo na účet, a to aj v prípade, ak obchodujete s dobrými známymi. Druhou možnosťou je tzv. Notárska úschova, kedy zisk z predaja ide najprv k notárovi a ten ho uvoľní až vtedy, keď si obe strany medzi sebou všetko vysporiadajú. Je to najbezpečnejšia transakcia, keďže notár zodpovedá za to, že peniaze budú vyplatené. V prípade, že sa tak nestane, zodpovedá za škodu. Po rokoch pojednávaní vlani súd konečne uznal Karolovho kamaráta za vinného z podvodu. Oklamaný muž má však k víťazstvu aj tak stále ďaleko. Po zdĺhavých trestných konaniach totiž prichádza na rad ešte ďalšie konanie, a síce civilné. V ňom si už oklamaný muž môže nárokovať na svojich 45 000 eur súdnou cestou. Až do prípravy tejto reportáže však jeho spis ležal na súde nepovšimnutý 10 mesiacov. Podľa vyjadrenia zákonnej sudkyne možno konštatovať prieťahy v konaní nie však subjektívneho charakteru, nakoľko vo svojich oddeleniach má vyše 6 000 vecí. Predmetná vec sa bude vybavovať bez prieťahu. Šaman na Šalamúnsky ostrov by toto vybavil za misu šošovice za 2 hodiny. Čo v Slovenskej republike trvá 10 rokov. Hanba. Prípad má ešte jeden zádrhel. To, či pán Karol napokon svoje peniaze dostane, nezávisí len od súdu, ale aj od majetkových pomerov jeho kamaráta. Julia Zelenková, televízia JOJ.